Milí diváci, prednedávnom sa skončil rok 2021. Rok, ktorý bol ako ten predchádzajúci významne poznačený pandémiou koronavírusu. Kvôli tvrdým opatreniam na zamedzenie šírenia tohto ochorenia sa nemohli uskutočniť v roku 2021 podujatia, ako napríklad tradičné plese na začiatku roka, a stretnúť sme sa nemohli ani na Tereziánskych dňoch, Cibulafeste, pivných slávnostiach, Holičskom zámockom okruhu a dokonca ani na vianočných trhoch. Spoločenský život v meste bol znovu pozastavený a museli sme sa naučiť žiť aj v týchto náročných časoch. V minulom roku sa však predsa len našlo miesto aj na pozitívne momenty a udalosti. Otvorila sa nová turistická atrakcia, letné obdobie prinieslo mnoho zaujímavých a známych podujatí, aj napriek určitým obmedzeniam sa mohol zorganizovať Martinský jarmok. Poďme si teda spoločne pripomenúť, čo podstatné sa udialo v našom meste za rok 2021. Prvý mesiac roka sa vždy niesol v znamení Terezianského bálu a ďalších reprezentatívnych plesov. Namiesto toho sme sa stretali na odberných miestach pri screeningovom celoplošnom testovaní. Ľudia prichádzali na antigenové odbery, absolvovali výter nosohltana a museli sa dodržiavať stanovené opatrenia. Testovanie bolo rozhodnutím vlády dostať druhú vlnu pandémie pod kontrolu, znova otvoriť školy, obchody či umožniť organizáciu kultúrno-spoločenských a iných podujatí. Potvrdenie s negatívnym výsledkom bolo treba na cestu do práce, na poštu či napríklad do prírody. Testovania sa zúčastnilo celkovo 4273 ľudí, z toho pozitívne identifikovaných bolo 26. Naša vďaka patrí všetkým zdravotníkom, administrátorom, dobrovoľným hasičom a príslušníkom armády, ktorí pri testovaní pomáhali. Medzi prvé menšie spoločenské podujatia minulého roka patrilo slávnostné privítanie prvého narodeného Holíčana. Stal sa ním Vojtech Mikulášek, syn Sabiny a Mateja, ktorý sa narodil 8. januára v Skalickej nemocnici. Rodičia sa po uvítaní a príhovore primátora zapísali do pamätnej knihy a dostali od predstaviteľov mesta vecné darčeky. V Holíči boli vytvorené dve mobilné odberné miesta, v ktorých sa až dodnes vykonáva buď antigenové alebo PCR testovanie s vydaním platného certifikátu. Jedno odberné miesto je na Holého ulici, kde prebieha testovanie v domčeku, a druhé odberné miesto je na Mojzesovej ulici v amfiteátri. Testovanie je určené pre samoplatcov, registrovaní cez internet majú testovanie zadarmo. Od 15. februára do 31. marca sa po 11 rokoch uskutočnilo ďalšie celoslovenské sčítanie obyvateľstva. Novinkou minuloročného sčítania bola možnosť vyplniť sčítací formulár elektronickou formou cez počítač, tablet či mobil. Pre starších ľudí a tých, ktorí nemali prístup k moderným technológiám, buď pri vyplnení pomohli najbližší príbuzní, alebo prebiehalo aj tzv. Asistované sčítanie. V marci to bol presne rok, čo sa na Slovensku objavili prvé prípady nového respiračného ochorenia COVID-19, ktorý doslova ochromil celý svet. Od tej doby vírus zosilnil a vznikali jeho nové mutácie a varianty. V celej krajine platil od začiatku minulého roka núdzový stav a epidemiológovia spoločne s hygienikmi a predstaviteľmi vlády vytvorili tzv. COVID-automat, ktorý rozlišoval rôzne stupne varovania a v závislosti od toho aj súbor opatrení, ktoré sa v danom stupni museli dodržiavať. Holíč sa v rámci Skalického okresu ocitol v marci v čiernej farbe, teda najhoršom stupni varovania. V interiéri bolo povinné nosenie respirátora, platil zákaz vychádzania, hromadné podujatia boli zakázané a do práce a prírody bol potrebný test. Vďaka zlepšeniu pandemickej situácie na Slovensku sa od pondelka 19. apríla mohli po takmer pol roku do školských lavíc vrátiť aj žiaci 8. a 9. ročníka základných škôl. O týždeň neskôr k nim pribudli aj ďalšie ročníky 2. stupňa. Prezenčné vyučovanie pre prvý stupeň bolo otvorené ešte vo februári. Školský život sa tak postupne vracal do starých koľají.
V kultúrno-osvetovom centre si manželia Eva a Zdenko Látalovci znovu povedali svoje áno po 50 rokoch spoločného života. Po krátkom kultúrnom programe a príhovore zástupkyne Lenky Látalovej sa manželia zapísali do pamätnej knihy a od predstaviteľov mesta dostali aj vecné dary. Uvoľňovanie opatrení dovolilo mestu aj minulý rok otvoriť letnú turistickú sezónu. Sprístupnené boli pre návštevníkov opäť viaceré kultúrne pamiatky, ale aj bylinková záhrada či člnkovanie v zámockých vodných valoch. Návštevníci museli pri vstupe dodržiavať stanovené hygienické opatrenia. Maj sa uskutočnilo jedno z najvýznamnejších podujatí minulého roka. Pre verejnosť bola slávnostne otvorená nová turistická atrakcia Rozhľadňa na hrebení. Otvorenia sa zúčastnil predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič a členovia vlády Slovenskej republiky, taktiež starostovia okolitých obcí a poslanci mestského zastupiteľstva. Vedúcim partnerom projektu bolo partnerské mesto Holabrún. Stavbu realizovala spoločnosť z Ratiškovic v rámci projektu Vizio – Pohľad s výhľadom, podporeného programom Interreg, vďaka financiám z Európskeho fondu regionálneho rozvoja a vlastných zdrojov mesta Holíč. Celkové náklady na stavbu predstavovali viac ako 108 tisíc eur. Rozhľadňa je vysoká 17 metrov a tvorí ju kamenná konštrukcia s drevenou strechou. Skrýva sa v nej aj časová schránka pre budúce generácie. Z bylinkovej záhrady sa do areálu Holického zámku premiestnili farmárske a remeselné trhy. Návštevníci mali možnosť si opäť vyberať domáce produkty od rôznych predajcov z okolia aj vzdialenejších kútov Slovenska. Svoj stánok s domácimi špecialitami mal počas trhov napríklad aj folklórny súbor Valša. Počas letnej sezóny sa trhy uskutočnili ešte trikrát. Výraznejšou rekonštrukciou prechádzal aj veterný mlyn. Pomocou ťažkej techniky boli osadené nové drevené lopaty. V rámci slovensko-rakúskeho programu Interreg a projektu Vizio – Pohľad s výhľadom sa v okolí veterného mlyna uskutočnilo podujatie Mlynársky Juniales. Návštevníci si mohli pochutať na mlynárskych špecialitách a vychutnať si zaujímavé poobedie v prírode. Organizátori nezabudli ani na tých najmenších, ktorí tu mohli oslaviť aj Deň detí. Pri veternom mlyne boli pre nich pripravené tvorivé dielničky, stanoviská s rôznymi úlohami či divadelné predstavenie. V júni a v júli prebiehala v múzejných a galerijných priestoroch v areáli Holického zámku unikátna výstava venovaná 130. výročiu vzniku železničnej trate Holíč-Hodonín. Návštevníci mohli okrem fotografií zhotovených žiakmi z Centra voľného času vidieť aj historické modely vlakov od Jozefa Kuruca. Po dvoch rokoch sa v holíckej farnosti konala slávnosť prvého svätého príjmania. Okrem tretiakov sa ho zúčastnili aj štvrtáci, ktorí rok predtým sväté príjmanie kvôli pandémii nemohli mať. Holícki kňazi tak mohli udeliť sviatosť príjmania všetkým 38 deťom. V rámci slávnostného mestského zastupiteľstva sa uskutočnilo poročné odmlke udeľovanie ocenení osobnostia mesta Holíč. Ocenení boli 6 jednotlivci a 1 kolektív. Čestným občianstvom bol poctený docent Ivan Galamboš. Cena mesta bola udelená miestnemu spolku Červeného kríža. Cenu primátora si prevzali Mária Kosorová, Anna Palkovičová, Ivan Hnát, Marian Honza a František Krajec. V júni sa uskutočnila aj vernisáž jedinečnej výstavy kovu a drôtu v súčasnom umení v budove Mestského múzea a galérie v Holíči. Výstava sa mohla konať aj vďaka slovensko-rakúskej spolupráci, programu Interreg a projektu Vizio. Súčasťou boli aj trvalé exponáty od slovenských a rakúskych autorov, nachádzajúce sa v areáli zámku, ktoré tu vznikli v rámci predminuločného kováčsko-drotárskeho sympózia. Bylinková záhrada bola dejiskom besedy so známymi spisovateľmi Katarínou Gillerovou a Gustávom Murínom o ich živote a o vydaných či pripravovaných dielach. Spisovatelia porozprávali záujemcom o svojom osobnom a pracovnom živote a potom nasledovala diskusia. Areál Holíckeho zámku sa niesol v znamení polovníckeho dňa. Na svoje si prišli deti, pre ktoré boli pripravené sprievodné aktivity spojené s témou ochrany prírody. V programe nechýbala prezentácia plemien polovných psov, vystúpenie trubačov či expozícia sokoliarov. Podujatie malo aj slávnostný charakter.
Obvodná poľovnícka komora Skalica si pripomenula sté výročie od založenia Slovenského poľovníckeho zväzu a ocenila niektorých svojich členov. Hostiami druhej besedy so spisovateľmi v Bylinkovej záhrade boli slovenskí prozaici Jozef Banáš a Pavol Nemec-Lelín. Zatiaľ, čo prvý autor sa venoval rozprávaniu o svojich historických a politicky zameraných dielach, pre Pavla Nemca bolo hlavnou témou jeho rodné Záhorie. O hudobné spestrenie sa postarali záhoráckí heligonkári. V amfiteátri na Mojzesovej ulici sa uskutočnil benefičný koncert s názvom Morava nás nedzelí, na ktorom okrem organizátorskej dýchovej hudby Záhorienky vystúpili aj malá dýchová hudba Rubín, najmenšia slovácka dechovka Šuhají, Jitka a Břeťa Osičkovi s cymbalom, mužáci z Prietržky, záhoráci Smolinčané a ženský zbor z Tvrdonic. Výťažok z koncertu putoval do miest a obcí Južnej Moravy, ktoré boli v júni poškodené ničivým tornádom. V rámci programu Interreg zorganizovalo mesto ďalšie kultúrno-spoločenských podujatí s názvom Letné mlynobranie. Pre najmenších bolo pripravené vystúpenie s kúzelníkom Talostanom, preteky na odrážadlách či výroba vlastnej minipice. Folklórny súbor Valša ponúkal na predaj tradičné špeciality či možnosť prehliadky historickej izby. Podujatie obohatili aj ľudové pesničky manželov Osičkových či populárne piesne Dua Imagine. V rámci 6. ročníka podujatia 1000 mil československých sa historické automobily zastavili na ceste z Bratislavy do Prahy aj na prejazdovej kontrole v Holíckom zámku. Do areálu zavítalo rekordných 118 veteránov z 30. rokov minulého storočia. Automobilové veterány vystriedali v poobedňajších hodinách na Holíckom zámku motorky na netradičnej akcii nazvanej Záhorácke mecheche. Návštevníci si mohli vychutnať úvodnú spanilú jazdu, niekoľko desiatok motoriek, ktoré sa vydali naprieč Záhorím. V priestoroch Bylinkovej záhrady sa už po druhý raz uskutočnilo slávnostné uvítanie 25 narodených detí do života. Po privítaní a príhovore zástupkyne primátora Lenky Látalovej dostali všetci rodičia od predstaviteľov mesta pamätný list a darček. Galerijné priestory v areáli Holíckeho zámku hostili v auguste výstavu Artmisia storočím, ktorá sa konala pri príležitosti 100. výročia umeleckej besedy slovenskej. Vyše 80 umelcov vrátane miestnej rodáčky Hany Anioty Veselej prinieslo do Holíča ukázať svoje diela. V Holíckom amfiteátri sa uskutočnili už tradičné holícke folklórne slávnosti. Okrem organizátora folklórneho súboru Valša sa predstavil aj detský súbor Valšátko, folklórny súbor Karpaty, folklórny súbor Gbelán a mužský spevácky zbor Mužáci z Prietržky. Areál Holíckeho zámku bol dejiskom kultúrno-spoločenského podujatia Vivar Castle Fest. Prísť zabaviť sa mohli detskí návštevníci, pre ktorých boli pripravené rôzne atrakcie a vystúpenia Dúhalky i Sníčka Huga. Hlavnými bodmi programu boli hudobné vystúpenie známeho repera Rytmusa, speváčky Gisky Oňovej či populárnej skupiny Noc a deň. Do amfiteátra v Holíči zavítali posledný augustový víkend návštevníci na 19. ročník Medzinárodného festivalu dýchových hudieb pod tradičným názvom Z oboch brehu Moravy. Okrem organizátorskej dýchovej hudby Majovanka sa tu predstavili Vyštučanka, Žadoviaci či Stříbrňanka. V areáli Holíckeho zámku sa uskutočnila zaujímavá automobilová expozícia. Návštevníci mohli obdivovať tak historické veterány, ako aj moderné špeciálne vytuningované autá. Pre milovníkov modelov boli pripravené aj ukážky jazd malých aut na diaľkové ovládanie. Zámocká kaplnka sa začiatkom septembra rozozvučala opernými áriami a známymi melódiami klasickej hudby. Piesne od Mozarta či Dvořáka zaspievala sopranistka Katarína Haľková v klavírnom doprovode Laury Tománkovej. Po dvoch mesiacoch prázdnin sa v Holíči opäť otvorili brány materských, základných škôl a strednej školy. Na slávnostné otvorenie zavítal primátor spolu s ďalšími predstaviteľmi mesta.
Nové povinnosti sa začali takmer pre 1900 žiakov a študentov. V základných školách na Školskej a Bernolákovej ulici privítali 950 žiakov, no a po prvý raz tu zasadlo do lavíc spolu 132 prvákov. Bažantnica za Holickým zámkom sa opäť stala dejiskom originálnych adrenalinových vystúpení motocyklových kaskadérov na 6. ročníku tradičného športového podujatia SISCAP, ktorý organizuje miestna skupina Skrachovanci. Na súťaži sa predstavilo 12 pretekárov zo Slovenska, Česka, Lotyšska a aj jedna ženská účastnička. Návštevníci mohli okrem iných obdivovať aj kaskadérske kúsky majstra Slovenska Zdenka Rybára či jedinej ženskej účastníčky Kateřiny Jandovej, ktorá spolu s Jakubom Kikalom spestrila podujatie exibičným vystúpením. Farby domácich opäť reprezentoval jeden zo zakladateľov tejto holíckej súťaže Ludvík Heleši. V Bylinkovej záhrade sa uskutočnila počas leta posledná tretia beseda so spisovateľkou. Tentokrát bola hosťom detská autorka Renáta Matušková. Počas podujatia boli pripravené aktivity hlavne pre deti. Okrem diskusie so spisovateľkou prezentovali svoje čitateľské denníky z prázdninových zážitkov alebo si mohli vyskúšať tvorbu hlinených či drôtených výrobkov. Pri drevenici u areálu zámku sa uskutočnilo podujatie Kolokolo Mlynské ako súčasť Summer Art 2021 v rámci slovensko-rakúskeho programu Interreg. Návštevníci mohli ochutnať záhorácke špeciality, ktoré ponúkali členky Holíckej organizácie Únie žien Slovenska. Tí najmenší sa mohli v rámci tvorivých dielničiek zabaviť zdobením perničkov. O dobrú náladu sa postarali hudobné vystúpenia v podaní formácie Four Glasses a skupina Slza. Priaznivci lietania sa mohli stretnúť na holíckom letisku na dni otvorených dverí aeroklubu Holíč. Organizátori si pre návštevníkov pripravili ukážky leteckej a modelárskej techniky a vyhliadkové lety nad krajinou. Aj deti si prišli na svoje pri súťaži s modelmi hádzadiel. Do septembrových mestských akcií patrila aj veľká cena mesta Holíč. Holícky zámok hostil už 29. ročník týchto tradičných bežeckých pretekov. Súťažiť prišlo 252 pretekárov zo Slovenska a Českej republiky, všetkých vekových kategórií od Benjaminkov až po najstaršieho účastníka, ktorý dostal cenu primátora mesta. Darilo sa aj domácim bežcom z AK Junior Holíč, ktorí dosiahli 4 prvenstvá. S októbrom je spätý v Holíči už niekoľko rokov aj tradičný výlov zámockého rybníka, ktorý zorganizovali členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. A minulý rok sa však uskutočnil kvôli pandémii bez účasti verejnosti. Z rybníka sa podarilo vyloviť 3277 kg kapra rybničného s priemernou hmotnosťou 2,5 kg, sumca s dĺžkou takmer 90 cm a jedného amura. Ryby boli osadené do revírov Boričky 1 a 2 a Unín. Po troch rokoch sa v kostole svätého Martina v Holíči konala sviatosť birmovania. Slávnostnú svätú omšu spolu s pátrami premonštrátmi celebroval monsignor Jozef Halko, bratislavský pomocný biskup, ktorý udelil sviatosť 46. birmovancom. Kultúrno-osvetové centrum bolo dejiskom slávnostného poďakovania členom mestskej polície, ktorá si pripomína 30. výročie svojho vzniku. Súčasťou programu bolo odovzdávanie ocenení súčasným i bývalým príslušníkom a náčelníkom, ako aj predstaviteľom policajných zložiek a ďalších inštitúcií, ktoré počas doterajšej existencie s mestskou políciou spolupracovali a podporovali ju. Polstoročie spoločného života si poslednú oktobrovú sobotu pripomenuli Jan a Marta Jankovičovi spolu so svojimi najbližšími v priestoroch kultúrno-osvetového centra. Jubilujúcim manželom sa v mene mesta Holíč prihovorila a odovzala gratulácie zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Pandemická situácia na Slovensku sa na jeseň opäť zhoršovalo. Stúpali počty pozitívnych prípadov a Skalický okres sa ocitol medzi najviac postihnutými okresmi. Aj napriek tomu sa však podarilo po ročnej pauze za dodržania protipandemických opatrení uskutočniť už jubilejný 30. ročník Martinského jarmoku. Stánky s predajcami sa však presunuli z námestia svätého Martina do areálu Holíckeho zámku.
V rámci režimu OTP, teda očkovaní, testovaní a tí, čo COVID prekonali, museli návštevníci prejsť povinnou kontrolou. Za vstupnou bránou dostal každý malý darček ako alternatívu k tradičnej sladkej sobote, ktorú v predošlých rokoch pripravovala holická organizácia Únie žien Slovenska. Nechýbal tu ani stánok folklórneho súboru Valša so zabíjačkovými pochúťkami. Okrem Martinského jarmoku boli cez rovnaký víkend na programe aj majstrovstva Slovenskej republiky v boxe detí a mladšieho dorastu. V športovej hale nastúpilo 110 boxerov z celej krajiny do 71 zápasov. Darilo sa aj domácim boxerom z box klubu Holíč, ktorí dohromady získali 14 cenných kovov, pričom až 4 z toho boli zlaté medaily. Najcennejšie medaily vybojovali Sebastian Chocholáček, Alexander Poliačík, Lukáš Vymyslický a Valéria Lašáková. Lukáš a Valéria navyše získali ocenenie pre najlepšieho boxera. Podujatie navštívil aj prezident Slovenskej boxerskej federácie Tomi Kit Kováč. Na krátku návštevu Holíča zavítala zástupkňa vedúceho diplomatickej misie a konzulka izraelského veľvyslanectva na Slovensku Michal Kali. Spolu so svojou delegáciou ju prijal primátor Zdenko Čambal. Dôvodom návštevy bolo vyjadrenie podpory osamelým a týraným ženám a deťom v zariadení azylového domu Emauzy. Po rozhovore a zápise do kroniky mesta predstaviteľka izraelského konzulátu absolvovala prehliadku zámku a v rámci ďalšieho programu si uctila pamiatku zosnulých na židovskom cintoríne. Toto bolo z našej rekapitulácie minuloročných podujatí v Holíči všetko. Zvykne sa hovoriť želanie, aby bol budúci rok lepší ako ten minulý. Pevne dúfame a veríme, že rok 2022 bude naozaj lepší, že nám prinesie veľa dôvodov na úsmev a bohatý spoločenský život v meste sa znova naplno rozbehne. Tešíme sa spoločne s vami, že budeme pritom aj s našou kamerou.